Investovať v dnešnej dobe cez brokera bez poplatkov znie super. Ale čo dane? Vieš si odsledovať časový test, aby si sa vyhol 19% daní z výnosu? Možno povieš, že ty nakupuješ iba nejaké ETF, ktoré ti odporúčili nejakí influenceri na internete. Ale nakupuješ akumulačné alebo distribučné. Vieš, aký je rozdiel v ich zdanení? Povedzme, že nakupuješ americké akcie. Vieš, ako správne zdaniť dividendy z USA, aby si sa vyhol pokute od finančnej správy alebo nebodaj dvojitému zdaneniu? Čo spraví taký priemerný investor, ak jeho portfólio poklesne o viac ako 20%? Bude ho držať, v panike predávať alebo rozumne dokupovať? Práve psychika je slabá stránka tzv. Samoinvestorov. Stiahnuť si aplikáciu a nakúpiť si akcie, to dnes zvládne aj malé dieťa. Prečo ale teda až 90% samoinvestorov buď na ich investovaní prerába, alebo sú dokonca v stratách? Licencovaný investičný poradca nie je iba nejaký tajtrlík, ktorý ti má nakúpiť nejaké ETF a zhrabnúť províziu. Je to človek, ktorý má správne nastaviť tvoju stratégiu, aby vyhovovala daňovej, ale aj právnej legislatíve, ustražiť v tých najhorších časoch tvoje emócie a pravidelne rebalancovať tvoje portfólio, aby ti zabezpečilo výnos aj po 10 rokoch. Napíš mi do komentára slovo profi a môžeme sa pozrieť práve na tvoju investičnú stratégiu.